trochu si sa opila a netrafila si domov. Boh už sa na teba nehnevá. Poboskala som ho. Prečo? Páči sa mi. To sú diviaky. Budeme bežať. Diviaky sa ešte viac rozúria. Utekajme. Sloboda. Nevieš, čo to je, kým ju nestratíš. Poďme, všetci ťa čakajú. Dobrý deň všetkým. Cez vašu hranicu pôjde dnes veľké množstvo pašovaného tovaru. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.